Ako interpretovať Vianoce v sne? Čo myslíte? Sú Vianoce v sne úžasným znamením svetlých zajtrajškov? V tomto videu si na to zodpovieme. Sny o Vianociach a vianočných symboloch, ako je vianočný stromček, vianočný kapor či darčeky, sa bežne snívajú ľuďom počas celého roka, nie len tesne pred týmito veľkými sviatkami. Čo znamenajú? Nie je to s nimi úplne jednoznačné. Ale áno, sny o Vianociach vo veľkej miere signalizujú radosť a pokoj, aj keď to nie je úplné pravidlo. Ide najmä o sny, v ktorých si Vianoce naozaj nefalšovane užívate, bez strojenosti a zbytočného pozlátka. Pokiaľ ide o sen mimo vianočného obdobia, možno máte pred sebou inú príjemnú slávnosť. Sen o radostných Vianociach s rodinou predpovedá prosperitu a harmóniu. Vo svojej podstate sú Vianoce o vzťahoch, preto aj sny o nich, či už prvoplánovo alebo na pozadí, sa vždy nejakým spôsobom dotýkajú medziľudských kontaktov a dokonca mnohé odrážajú aj vzťah snívajúceho k sebe. Aj Vianoce v sne sa však môžu zvrhnúť na nočnú moru. Pokiaľ má človek po prebudení zlé pocity a prepadajú ho negatívne myšlienky, treba zachovať maximálnu opatrnosť. Uvážlivé konanie má svoje opodstatnenie. Nevrhajte sa do ničoho riskantného a všetko si radšej viackrát rozmyslite. Čo hovorí snár o vianočnom stromčeku? Vianočný stromček je jedným z hlavných symbolov Vianoc a sen o vianočnom stromčeku predstavuje v prvom rade rodinné oslavy a stretnutia. Pokiaľ ste mali v sne príjemné pocity, je veľmi pravdepodobné, že žijete šťastným rodinným životom. Horiaci vianočný stromček, alebo inak zničený a poškodený symbol Vianoc, predstavuje rozvrat vzťahov. Sen o kúpe vianočného stromčeka hovorí o tom, že by ste svojim blízkym mali venovať viac času a pozornosti. V prípade, že Vianoce ako také nemáte radi a sníva sa vám o nich a o stromčeku, asi zažívate stresové obdobie a nadmerné tlaky na psychiku. Čo znamená sen o vianočných ozdobách? Pokiaľ patríte k väčšine, teda tým ľuďom, ktorí Vianoce milujú, bude pre vás aj ozdobovanie stromčeka v sne pozitívnou správou. Sen o zdobení vianočného stromčeka odkazuje na hodnotné chvíle s rodinou. Ozdoby v sne, pokiaľ sú sklenené a krehké, môžu predstavovať krehkosť vzťahov, na ktorých snívajúcemu záleží. Rozbité vianočné ozdoby v sne sú logicky zlou predzvesťou. Niečo sa medzi najbližšími pokazí, putá sa spretrhajú. Vianočné darčeky v sne. Dostali ste ich alebo dávali? Darčeky k Vianociam patria, rovnako ako patria aj do snov o Vianociach. Dodávajú im podobne ako ostatné vianočné symboly špecifický význam. Ešte väčšiu silu majú vianočné darčeky v sne, keď vidíte, ako vám ich druhí priamo dávajú do rúk. Pokiaľ ste si v sne objavili mnoho darčekov pod stromčekom, je pravdepodobné, že sa u druhých tešíte popularite a obľube. Môžete sa radovať. Máte na druhých vplyv, ste autoritou. Pokiaľ darčeky na Vianoce dávate, je viac alternatív výkladu. Jednou je tá, že okolo seba šírite šťastie a pohodu. No vo všeobecnosti sa s darovaním darov spája aj výklad o zbavovaní sa starostí. Tiež sú v hre aj veľmi dobré správy, ktoré k vám nájdu cestu a potešia vás. Pre ešte podrobnejší výklad snov o Vianociach prejdite na odkaz pod videom. Páčilo sa vám video? Podporte nás palcom hore, odberom i komentárom. Ďakujeme.